Vítajte pri tutoriáli, ktorý bude zameraný na prácu s textom v programe Adobe Photoshop. Otvoríme si program Adobe Photoshop. Keď sa otvorí, v kolónke súbor dáme otvoriť a vyberieme si obrázok, s ktorým budeme ďalej pracovať. Keď ho vyberieme, klikneme na OK. Automaticky ho poupravujeme. Tam je kontrast, farba a podobne. A potom ešte manuálne upravíme jas, kontrast, expozíciu a posuvy. Toto upravovanie je dosť potrebné, lebo neskôr nám môže veľmi uľahčiť prácu. A vždy trvá dosť dlho, ale celkom prakticky zase nevyhrať. Keď sme dokončili úpravy, vyberieme si niektorý z filtrov. Ja som si vybrala filter, ktorý z toho obrázka spravil niečo ako plagát. V ňom si vlastne poupravujeme ešte potrebné veci. A to tiež niekedy vie zabrať dlhšiu chvíľu. Tento filter mám celkom rada preto, lebo potom ďalej sa s tým obrázkom dá veľmi dobre pracovať. A dá sa hlavne hrať s pozadím. No, ako som spomínala, dá sa hrať s pozadím, tak zvolila som si, alebo teda ukradla som si jednu farbu a pomocou štetca mažem nepotrebné pozadie okolo vlka. Chcela som, aby vlastne čo najviac vynikol a pozadie môže pôsobiť rušivo. Pri týchto úpravách je celkom dobre použiť štetec, ktorý má pevný okraj, aby nám vlastne nerozmazávalo obrázok.
Na detailnejšie úpravy je celkom dobré zobrať si menší štítec. Vytvoríme si novú vrstvu a do nej vlastne vložíme text. Vyberieme si nástroj textu, označíme pole, do ktorého budeme písať a niečo napíšeme. Ja som si zvolila text, ktorý v preklade znamená, že vlk zhadzuje svoju kožu, alebo svoj kožuch každý rok, alebo teda prezisťuje každý rok, ale jeho povaha sa nemení. Ostáva rovnaká. Rozdielovala som slova, vlastne, aby som ten text čo najviac natiahla na čo najviac riadkov. A posunula som ho na miesto, kde sa mi zdal byť najvhodnejší. Čiže tak, aby neprekrýval tomu vlkovi hlavu. Označila som si text a zmenila som farbu. Tá bežová bola dosť nevýrazná, tak som zvolila viac kontrastnejšiu proti pozadiu, čiže modrú. A nemenila som ani typ písma, ani veľkosť písma, lebo som bola spokojná s tým, aké je. Robila som ešte drobné úpravy. Odznačila som text. Otvorila som ešte jeden obrázok, ktorý tam som chcela vložiť. Bola to vlastne psia labka, alebo skôr vlčia. Otvorila som ho v programe Preview, stlačila som Ctrl+C, zavrela som Preview a stlačila som Ctrl+V, alebo teda Command+V. Pomocou Command+T príkazu som zmenšila labku a umiestnila ju vlastne tam, kde som chcela. Najvhodnejšie by to zdalo byť pod textom. Odobrala som si farbu písma a označila som labku. Pomocou štice som ju zafarbila. Zvolila som trošku väčší štítec, aby to bolo praktickejšie.
Spojila som vrstvy dokopy, aby sa ani jedna z nich nemohla pohnúť. A uložila som výsledný obrázok. Zadala som jeho nový názov. Uložila som ho na plochu. A uložila som ho v formáte JPEG v maximálnej kvalite. Ukončila som Photoshop. To je výsledný obrázok. Ďakujem za pozornosť.